február 2022. O 7 ráno mi volal otec s otázkou, či pozerám správy. Vravím, že nie, spím. Mám si hneď zapnúť televízor. Rusko zaútočilo na Ukrajinu. Totálna vojna. Palím si kameru, neprestrelnú vestu, nejaké veci. Večer prechádzam slovensko-ukrajinskú hranicu. Som fotograf. Posledných 8 rokov dokumentujem vojnové konflikty. Dnes nemôžem a ani nechcem byť inde.